Minule mi niekto hovoril o tom, že nemecké inkognito sa skončilo až vtedy vysielať na obrazovkách, keď zomrel moderátor. Prajeme ti dlhé, pevné zdravie, Vládko. Zdravie, Vládko. Ešte... Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, Vládko. Veľa šťastia, zdravia. Bolo to veľmi milé, ale ja vám takúto radosť neurobím. Ježiš, to si ako učiteľka na základke, ale takú radosť neurobím, že odídem do dôchodku. No.